Ahoj, som Eva Bito. Poďme si povedať niečo o vysokých tónoch. Čo znamenajú vysoké tóny, ako ich vytvárame. Spievať vo vysokých tónoch neznamená, že sa budeme naťahovať za tónmi krkom. To nám spôsobí jedine to, že nás to bude bolieť a že hrtan sa bude sťahovať a budeme sa v tom cítiť nepohodlne. Takže pri vysokých tónoch vytvoríme v ústach priestor a výšku. Predstavte si, ako keby ste zahryzli do jablka. Stále vytvárame napätie, ktoré cítime až v lícach, v lícnych kostiach. Takže prajeme vám krásny deň, cvičte, spievajte a vidíme sa pri ďalších lekciách výuky spevu.